V nasledujúcom videu sa pozrieme do krypty pod katedrálu Jána Krstiteľa v Trnave. Navštívime Vozokanského leva a Esterházyovský kaštiel v Galante. Takto si pripomenieme bitku pri Veľkých Vozokanoch z leta roku 1652. Toto je dejepis domu. Začiatok 17. storočia sa v uhorsko-osmanskom pohraničí niesol v nádeji na mier. Po dlhých bojoch medzi Habsburgovcami a sultánom bol v roku 1606 podpísaný Žitavský mier. Ten bol 20 rokov neskôr potvrdený a predĺžený ďalšou dohodou z dedinky Söň, dnes súčasť Komáromu. Aj napriek mieru v lete roku 1652 vpadlo približne 4600 Osmanov na územie dnešného Slovenska. Z Ostrihomu smerovali k pevnosti Nové Zámky. Viedol ich ostrihomský bek Mustafa, často chybne uvádzaný ako neskorší veľkoverzír Kara Mustafa, ktorý sa preslávil ako veliteľ Turkov v bitke pri Viedni. Mustafova armáda neúspešne zaútočila na Nové Zámky, no pevnosť zrejme nebola skutočným cieľom. Výprava bola zameraná na rabovanie v uhorsko-osmanskom pohraničí. Turci sa po neúspešnom obliehaní pohli smerom na sever, popri riekach Nitra a Žitava. Takmer týždeň drancovali okolie medzi Novými Zámkami a Vráblami. Tento čas využil novozámocký kapitán Adam Forgáč na prípravu obrany. Podarilo sa mu zozbierať posily z okolitých pevností a posádok. Jeho armádu tvorilo 100 jazdcov z kompánie Palatína Pálfiho, ktorej velil Ladislav Esterházy, 120 jazdcov z Ďarmôd pod velením Františka Esterházyho, 200 jazdcov z Nových Zámkov pod velením Žigmunda Esterházyho, 120 jazdcov cisárskeho vojska pod velením plukovníka Johana Waltera, 100 jazdcov z Vrábelskej pevnosti pod velením Mikuláša Nadániho a 120 jazdcov levickej posádky, ktorým velil Tomáš Esterházy. Armádu doplňalo zhruba 300 nemeckých mušketierov a uhorských hajdúchov. Adam Forgáč osobne velil 125 jazdcom z Nových Zámkov. Bitky sa okrem 4 už spomínaných Esterházyovcov zúčastnili aj ďalší 4, menovite Gašpar, Alexander, Ján a Mikuláš II. Bitka sa podľa dobových prameňov odohrala dňa 26. augusta 1652. Hoci sa niekedy uvádza, že trvala 2 dni, staršie pramene toto neuvádzajú. Osmanská armáda sa so zajatcami a korisťou vracala smerom na juh a utáborila sa pri Tesároch. Adam Forgáč im zahatal cestu smerom na Pohronie. Svoju armádu posilnenú o sedliakov z okolitých dedín rozostavil na poli asi kilometr západne od Veľkých Vozokán. V prvej fáze bitky sa Ladislav Esterházy pokúšal rýchlym útokom oslobodiť osmanských zajatcov. Zrejme dúfal, že sa zapoja do bitky. Jeho útok bol však neúspešný a Ladislav pri ňom zahynul. Mal iba 26 rokov. Po tomto výpade sa osmanské vojská stiahli k svojmu táboru. Rozhodli sa, že Forgáča obídu, aby zaútočili z výhodnejšej pozície. Hlavná časť bitky sa tak odohrala na poliach v štvorholníku, ktorí vymedzujú obce Tesárske Mlyňany, Vieska, Malé a Veľké Vozokany. Osmanská armáda sebavedomo zaútočila proti brániacemu sa Forgáčovi. Stredná časť kresťanskej armády, zložená z mušketierov, sa bránila za improvizovanou vozovou hradbou. Krídla tvorili jazda a zálohu sedliaci z okolitých dedín. Rozhodujúcim momentom bol pravdepodobne útok osmanskej jazdy. Tá zaútočila na Forgáčové pravé krídlo a vkliesnila sa medzi vozovú hradbu a jazdu Žigmunda Esterházyho. V tejto chvíli však na Osmanov zaútočila sedliacka záloha, ktorá pravdepodobne zranila Mustafovho koňa. Ten sa splašil a dal sa na útek. To si časť Turkov vysvetlila ako ústup. Následný chaos využili obrancovia, ktorí sa dali do prenasledovania Osmanov.
Bitka neočakávane skončila víťazstvom Forgáčovho vojska. Odhaduje sa, že na strane Osmanov zahynulo okolo 800 mužov, z toho takmer 20 dôstojníkov, napríklad aj ostrihomský Sandžakbek. Z radov obrancov to mohla byť asi 100 mužov. Je prekvapivé, že napriek nízkemu počtu obetí zahynuli okrem Ladislava Esterházyho aj ďalší traja predstavitelia tohto rodu, a to František a bratia Gašpar a Tomáš. Smrť 4 mladých Esterházyovcov, z ktorých najstarší František mal 36 rokov a najmladší Gašpar len 24, otriasla monarchiou. Rakvy s pozostatkami zabitých bratrancov boli najskôr uložené v kaplnke Šintavského hradu. Samotný pohreb sa konal 26. novembra 1652. Telá boli uložené do krypty Esterházyovcov pod katedrálou Jána Krstiteľa v Trnave. Katedrála bola vysvetená len 15 rokov predtým. Donátorom stavby bol palatín Mikuláš Esterházy, otec zosnulého Ladislava. Veľkolepého pohrebu sa vraj zúčastnilo až 20 000 ľudí. V katedrále sa dodnes nachádzajú pohrebné štíty padlých, tzv. Mortuária. Obrazy Esterházyovcov, dobovú módu, výjavy z pohrebu a samotnej bitky si môžete pozrieť aj v reštaurácii, ktorá je v priestoroch rodového kaštieľa v Galante. Vozokanská bitka patrí k najväčším stretom s osmanskou armádou na našom území. Jej strategický význam je však zanedbateľný. Nezmenila sa po nej rovnováha síl ani hranice štátov. O to viac vynikne hrdinstvo bojovníkov, ktorí sa jej zúčastnili. Odhaluje, že veliteľom a vysokej šlachte skutočne išlo o bezpečnosť krajiny a jej obyvateľov. 83 rokov po bitke nechal nitriansky biskup Imrich Esterházy postaviť na mieste smrti Františka kamenný obelisk, ktorý mal smutnú udalosť pripomínať. O ďalších 160 rokov rodina vymenila obelisk za monumentálnu bronzovú sochu leva na travertínovom podstavci. Ten stráži boisko dodnes. Ak sa vám moja tvorba páči, môžete ju podporiť na stránke Buy Me a Coffee. Okrem príspevku na kávu si tu môžete zakúpiť aj grafiky map, ktoré vytváram pre potreby videí. Link nájdete v popise videa. Podporiť ma môžete aj lajkom, komentárom alebo zdieľaním. Ďakujem.